plastová strecha Sokolská ulica. Vlastne tu sa jedná alebo bude sa naceňovať rekonštrukcia strechy. Vlastne je tu plastová krytina, ktorá už je v podstate časovej poživotnosti, takže bolo by potrebné tu robiť novú hydroizoláciu, zloženie strechy, asi takéto sú tu nejaké prieniky. Tu vidíme klimatizácie, stupačky, komín. A čo sa týka otoku, tu vlastne z tejto časti je takto riešený dažďový zvod, troška neštandardný. Malý, to je taká 5, podľa mňa, to je strašne málo, to by mala byť aspoň 100. Je to vlastne riešené takto, čiže to by sa dalo zmeniť. To je vlastne, im to prípada, keby to tam bolo nejak, no proste je to zbytočne mala vpusť, mala by byť väčšia. Priestor na to tu je, čiže túto vpusť by bolo potrebné vymeniť za väčšiu. A táto časť je vlastne spádovaná tuto do tohoto žlabu. Tu je vytvorený takýto otokový žlab a vlastne je tu takýto zvod, dažďový zvod, ktorý tiež je riešený na fasádu, vlastne je vypustený na fasádu do zvodu. Tepelné zateplenie tu je pravdepodobne 10 cm polystyrén, hodnotiac podľa výšky toho žlabu, že to je vlastne tepelka a tu oni to vybrali po betón ten žlab, aby získali ten priestor na odtekanie vody. A toto je vlastne ďalšia časť. Takto záber na celú strechu. Ešte raz dažďový zvod, dažďový žlab a zvod. A táto časť, vlastne polka tej strechy je spádovaná tu do tohto žlabu, do tohto zvodu a sa to do druhej strany. Tuto vidíme vlastne zmrštenie tej krytiny. Tuto v tom zhybe tá krytina je napnutá, čiže tu došlo vlastne k stiahnutiu alebo k zvlneniu tej krytiny, čo je tu. Aj tu vlastne tá krytina je zvlnená. Čo sa týka zateplenia, tak pravdepodobne sa tu, jak som si zbežne pozeral tú cenovú ponuku, tak sa tu uvažuje vlastne o zateplení tých atik. Lebo tu vlastne tie atiky nie sú zateplené. Tam je betón, čiže tu chýba vlastne aj ten materiál sa volá Sarma Fill, ktorým to je pôvodne robené. Vlastne tie atiky nemajú zateplenie, čiže tam v tej cenovej ponuke sa uvažuje o zateplení atik. Zateplenie tej krytiny tu je 10 cm a tie atiky sú zateplené. Oni sú zateplené vlastne len z vonkajšej strany, fasáda je zateplená, ale z tejto vnútornej a vrchnej strany to zateplenie vlastne chýba. Žlabík, ktorý vlastne odvádza vodu. Tam je vlastne dažďový zvod. Dažďový zvod. To je tá druhá časť. Komín.